Dzień dobry, panie, witam was na Paczmą Briefingu w Muzeum Olanów Apriatria z nazwą Ponuka Demokratyckim Poslancom na referat. Witam przedstawiciela Olanów Hucia, a równo oddawam słowo predsedowi poslanskiego klubu, panu Michałowi Sikoszowi. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, včera sa stala v Národnej rade Slovenskej republiky jedna veľmi závažná vec. Poslanci Národnej rady, ktorí mali včera pracovať, mali včera rokovať a mali hlasovať, sa väčšinou 89 hlasmi rozhodli urobiť si dovolenky, rozhodli sa, že už nebudú pracovať a že pôjdu domov. Strana SaS s pomocou demokratov, progresívneho Slovenska, Smerodinou, v spolupráci s mafiánmi zo Smerohlasu a s fašistami z republiky, sa jednoducho rozhodli, že oni už idú domov, idú si užívať leto. Toto je nehoráznosť, kedy nedovolili svojim kolegom rokovať a hlasovať o dôležitých zákonoch, ktoré mali pomôcť ľuďom. Moji kolegovia vám priblížia tieto zákony bližšie, ale ja len poviem jednu vec, že predstavte si, že ste zamestnanec, že niekde pracujete a poviete si, že dnes už padla, idete na dovolenku, dnes už nebudete robiť. Čo by vám povedal váš zamestnávateľ? My všetci tu zastupujeme ľudí, ktorí nám dali hlasy vo voľbách. Dali nám mandáty, aby sme zastupovali všetkých ľudí na Slovensku a včera nám naše právo rokovať, predkladať zákony a hlasovať bolo odobrané. Pretože si väčšina poslancov z týchto strán, ktoré som spomínal, pretože oni sa rozhodli, že si urobia voľno. Je to nehoráznosť, pretože poslanci Národnej rady majú obrovské kráľovské platy a oni si jednoducho povedali, že dosť, stačilo, oni idú domov. Považujem to za nefér a myslím si, že toto by sa v slovenskom parlamente už nemalo diať. Práve preto, že Hnutie Olano má najväčší poslanecký klub a disponujeme 35 poslancami, sme sa rozhodli, že podáme 30 podpisov do Národnej rady dnes, teraz dopodateľne a zvolávame mimoriadnu schôdzu Národnej rady, na ktorej sa bude rokovať o všetkých zákonoch, ktoré sa nedorokovali na majovej schôdzi. Ľudskou rečou povedané, poslancov Národnej rady, našich kolegov, ktorí si chceli urobiť dneska dovolenku a voľno, pozývame naspäť do roboty, aby si prišli odrobiť to, čo tu zanechali, to, čo nedokončili. Mne je to jedno, či chodia po Dubajoch, či chodia po dovolenkách, či si chodia užívať teplo, keď sú platení z daní občanov Slovenskej republiky, majú si odrobiť svoju robotu. A nevyhovárať sa teraz, že oni už teraz tu bol nejaký chaos a im sa teraz už nechce a oni už chcú ísť domov. Proste výhovorky neplatia. Najprv si majú odrobiť svoju robotu a tak môžu ísť niekde na dovolenku. Toto je nehoráznosť a opakujem ešte raz. Dnes podávame 30 podpisov za Hnutie Olano, aby sa vrátili do roboty a dokončili svoju robotu. Ďakujem veľmi pekne. Prosím pána Milana Vetráka. Vážené dámy, vážení páni, včera sme mali hlasovať aj o troch protikorupčných zákonoch a ja sa takto otvorene verejne pýtam, bol ten odchod na dovolenku jediným dôvodom, prečo poslanci včera zobstruovali schôdzu a urobili sabotáž na schôdzi a na obyvateľoch Slovenskej republiky? Nebola to náhodou aj obava niektorých z nich, že by sa mohla odhaliť ich temná korupčná minulosť a ich kauzy? Ja spomeniem tie tri zákony, ktoré mali prejsť. Prvým bolo zásadné obmedzenie paragrafu 363 trestného poriadku, teda obmedzenie generálneho prokurátora a jeho právomoci, aby mohol nadužívať tento paragraf v prospech politickej mafie a bielých golierov a oslobodzovať týchto ľudí spod obvinenia. Druhým z tých zákonov bolo sfunkčenie preukazovania pôvodu príjmov a majetku. Ja sa pýtam, že ktorým z týchto poslancov vadilo, že by sa mohli odhaliť ich nelegálne príjmy a majetok? Pretože nič iné to nemôže byť. Neverím tomu, že všetci chceli ísť iba dovolenkovať. A tretím zákonom
bol zákon, ktorým sa malo zabrániť zametaniu kaos pod koberec. Sme svedkami počas uplynulých rokov aj dnes, že poslanci, či už celoštátni, ale v prvom rade celoštátni, pri prešetrovaní kaos porušenia ústavného zákona o konflikte záujmov zametajú kauzy pod koberec z kolegiality a z iných dôvodov, aby zatajovali veci, ktoré sa udiali. Si uliali niekde majetok, príjmy, znova nelegálne príjmy majetok. My sme chceli tomu zabrániť zákonom, aby bolo možné sa voči takýmto veciam odvolať, aby to riadne prešetril súd. Takisto sa nám to nepodarilo, pretože zosabotovali včerajšiu schôdzu. A preto sa opakovane pýtam, bolo toto v prospech obyvateľov Slovenska? Bolo to naozaj v záujme občanov Slovenska? Tá včerajšia sabotáž? Čas išla na dovolenky a čas chcela zatajiť svoju nekalú minulosť. Včera sme mali hlasovať o viac ako 50 prospešných zákonov pre ľudí. Z našej dielne tam bolo 37 zákonov, ak dovolíte, aby som vypichla niektoré z nich. Zavádzali sme, teda mali sme hlasovať aj o zákone, ktorý zavádza povinnosť mať v obci nad 500 obyvateľov automatický externý defibrilátor, ktorý zachraňuje ľudské životy. A potom nad 5000 obyvateľov ďalší defibrilátor, ktorý, opakujem, zachraňuje ľudské životy. Dennodenne veľmi často sa stáva, že ľudia odpadávajú, zastaví sa im srdiečko a potrebujú urýchlene pomoc. Ďalšie zákony, ktoré by som spomenula, sú vládne zákony z dielne ministerstva vnútra, pomoc dobrovoľným hasičom, zákon o ochrane svedka alebo zákon o obecnej polícii, kde polícia mala získať viac kompetencií. Ďalší zákon bol pre športovcov. Všetci sa píšime, keď máme reprezentantov Slovenska, píšeme krásne statusy, rozprávame dobre žene ódy o tom, akých máme reprezentantov, ale keď im chceme valorizovať príspevky, nemá kto za to zahlasovať. Potom to bola možnosť vyrábať signál RTVS, aby sme významné športové podujatia mohli všetci sledovať z pohodlia svojho domova. Ďalej by som chcela ešte spomenúť zákon, ktorý by priniesol nižšiu sadzbu DPH a tým by sme pomohli všetkým subjektom v kultúre a pre ľudí by to znamenalo nižšie vstupné do kina, múzeí, galérií a tak ďalej. A na záver by som chcela spomenúť jednu dôležitú vec. Pán minister zdravotníctva Palkovič prišiel na grémium a všetkých prosil, všetkých, ktorí na tom grémiu boli, to znamená zástupcov každej a jednej strany, prosil, aby predradili, prerokovali a schválili komplexný zákon o zdravotníctve, na ktorom sa rok pracovalo. Tento zákon má 16 strán. Pán minister zdravotníctva dostal od všetkých prísľub. Áno, je to potrebné, veď zdravotníctvu každý dáva prioritu. Je to potrebné, samozrejme, prerokujeme, predradíme, schválime. A čo sa stalo? Tí, ktorí najviac rozprávajú o tom, ako im záleží na zdravotníctve, tí schôdzu zrušili. Ďakujem. Poprosím o slovo pána Igora Matoviča. Ono, možno by sa to zdalo, že však dobre, nič sa nedieje. Posunieme len hlasovanie na ďalšiu schôdzu a na ďalšej schôdzi sa o tých zákonoch, ktoré aj moji kolegovia spomínali, bude hlasovať a vlastne zadozúčiní sa ústavnému právu poslanca na zákonodárnu iniciatívu alebo na možnosť predkladať návrhy zákonov. Lenže toto bola predposledná schôdza, to znamená posledná možnosť hlasovať o zákonoch v prvom čítaní, aby tie zákony mohli uzrieť svetlo sveta v druhom čítaní na poslednej schôdzi, ktorá bude v júni a to bude posledná schôdza v tomto volebnom období. Inak povedané, to, čo včera spáchali zástupcovia, nebudem riešiť mafiu fašistov, ale najmä ma mrzí prístup tých zástupcov tzv. Demokratických politických strán ako Sloboda a Solidarita, ako demokrati, ako Progresívne Slovensko a ako bohužiaľ aj Sme rodina, že doslova nachrapúňa napluli do očí všetkým tým ľuďom, o ktorých tie zákony boli, a dovolili vlastne nám blahosklone, aby o tých zákonoch Národná rada dlhé dni rokovala, ale nakoniec to finálne hlasovanie nám neumožnili, lebo sa jednoducho báli, podľa mňa, zrejme najmä samých seba a svojho vlastného svedomia. Tak, ako hovoril aj Milan Vetrák, zrejme to nebolo len o tom, že chcelo sa im ísť na dovolenky, ale ak by sa prijal zákon o lepšom preukazovaní pôvodu majetku, tak zrejme niektorí by mali problém preukázať, že nadobudli čestne svoj majetok a stáli by
pred dilemou. Tak lepšie je vlastne utopiť hlasovanie, napluť ľuďom do očí, podviesť svojich kolegov, s ktorými sme 3 a niečo roka spoločne aj ťažké problémy a káru spolu ťahali, a takýmto spôsobom urobiť svinstvo, ktoré nemá v slovenskom parlamentarizme obdobu. Práve preto je, myslím si, že veľmi dobré, že takýto krok sme urobili, že dáme šancu na reparát našim kolegom, najmä tým, ktorí si hovoria demokrati alebo demokratické politické strany, lebo teda neviem si predstaviť, ako by kolegovia z demokratov, naši bývalí kolegovia, ktorí pôsobili aj v našom hnutí, alebo ako by poslanec za Progresívne Slovensko alebo za stranu Sloboda a Solidarita, ako by vysvetľovali počas celého leta ľuďom v kampani, že zarezali možnosť zmeniť paragraf 363. Majú ho inokedy plné ústa. Istý Juraj Šeliga, ten pomaly ani nevie povedať vetu bez toho, aby povedal, ako on je strašný bojovník proti paragrafu 363, ale keď má tú možnosť, aby ho poslednú možnosť, aby ten paragraf naozaj sfunkčnil, aby teda zobral možnosť generálnemu prokurátorovi ho zneužívať, tak zrazu zahlasuje, že vlastne túto možnosť utopí. Takže Juraja Šeligu, takzvaného demokrata, dnes vyzývam, aby sa mu ozvalo svedomie, aby si pustil svoje tlačové konferencie v minulosti, kde teda strašne sa pasoval za bojovníka za očistu prokuratúry a bojovníka proti paragrafu 363, a aby prišiel láskavo do roboty v deň, kedy bude zvolaná mimoriadna schôdza, a aby umožnili rokovať. Pristúpili sme k tomu tak, že tak voltérovsky, kedy možno teda poznáte, a dovolím si parafrázovať vyjadrenie Voltéra, ktorý povedal, že bez ohľadu na to, aký máš názor, nemusím s ním súhlasiť, ale urobím všetko preto, aby ten tvoj názor mohol zaznieť. Preto my sme nevybrali selektívne len naše návrhy zákonov a nežiadame o mimoriadnu schôdzu len o hlasovaní o našich návrhoch zákonov, ale dali sme tam úplne všetky zákony, bez ohľadu na to, kto ich predkladal, či to bola opozícia alebo koalícia, síce vlastne dnes už ani tá koalícia nie je, jednoducho bez ohľadu na to, že kto ich predložil, lebo si myslíme, že naozaj naši kolegovia, tých 89 ľudí, prekročili Rubikon a urobili vec, ktorú urobiť nemali. A tak, ako povedal aj kolega Šípoš, ľudským jazykom pozývame našich kolegov poslancov späť do roboty. Beriete kráľovské platy a neviem, ako by k tomu prišli obyčajní ľudia, ktorí majú svoju prácu, či už za pásom niekde v automobilke alebo kdekoľvek, ktorí si nemôžu len tak sami sebe rozhodnúť, že zrazu do roboty teraz 3 týždne chodiť nebudú, ale plat im bude bežať. Takže páni a dámy, nech sa páči, späť do roboty, platy beriete, treba aj robiť. Ďakujem pekne. Nech sa páči, priestor pre otázky. Tak ako som pred chvíľkou povedal, naozaj sme nešli na to prospechársky alebo sebecky, že zvoláme schôdzu len o našich zákonoch. My sme tam dali úplne všetky zákony, ktoré sa nedorokovali. Jednoducho pozývame kolegov späť do roboty. Je to naozaj bezprecedentná hanba. Ja nechápem, ako tieto politické strany chcú robiť kampaň v uliciach a ľudí presviečať, že politici nie sú úplne otrhnutí od života obyčajných ľudí. Čo iné je otrhnutie od života obyčajných ľudí, keď politici takto ukázali v podstate svoju namyslenosť, svoju nadradenosť nad ľuďmi, ktorí nemajú šancu si odhlasovať ani jeden v robote, že jednoducho dneska sa mi už nechce robiť, najbližšie 3 týždne sa mi nechce robiť, ale plat mi bude bežať. 5000 eur alebo 4,5 až 5000 eur podľa toho, či to je mimo bratislavský poslanec v čistom, nie je nízky plat. Je to dramaticky viac, ako zarábajú ľudia na Slovensku. Približne 5-krát viac, ako je priemerný plat v čistom. A ako k tomu prídu naozaj obyčajní ľudia, keď vidia od poslancov, že takto arogantne si sami sebe povedia, že oni majú voľno. A z jakého dôvodu majú voľno? Ústava hovorí, že Národná rada zasadá neustále, čiže bez problémov by to malo byť o tom, že keď aj by sa rokovalo aj do začiatku júnovej schôdze, tak malo by sa rokovať do začiatku júnovej schôdze. Nikde v ústave nie je napísané, že politici si majú právo kedykoľvek rozhodnúť, že sa im nechce chodiť do roboty. Tak potom dajme aj príjmime zákon a môžeme teda si dať aj ďalšiu mimoriadnu schôdzu, že aj ľudia si budú môcť rozhodnúť, že nechce sa im chodiť do roboty a plat im bude bežať. Čiže dali sme návrh, aby
sa rokovalo o všetkých zákonoch, ktoré neboli prerokované, bez ohľadu na to, kto ich predkladal. Viete čo, to sú také keci, aké toho Fica počujem. Na jednej strane on hovorí, že on by to prijal, jasné, ale ja sa pýtam, ako hlasoval Fico. Keď to myslí vážne, včera mal hlasovať proti tomu, aby išli na dovolenky, aby sa ukončilo hlasovanie, aby sa ukončila táto schôdza. Všetci, ktorí hovoria, že oni s tým nemajú problém, treba sa pozrieť na to hlasovanie. 89 poslancov si urobilo jedným lusknutím prsta, jedným stlačením knoflíčka voľno. Keby takto fungovalo na Slovensku každá firma, keby takto fungoval každý živnostník, každý podnikateľ, každý úradník, každý pracovník, Slovensko skrachuje. Rozumiete tomu? Oni tu idú hovoriť o nejakom chaose? Oni tu idú hovoriť o nejakej smršti? Ale základná vec, chodiť do roboty? Však si to len predstavte, že vy ste v robote a teraz si poviete, že ja končím, ale plat ide. Všetko je OK. Kde by sme celá krajina dospeli, keby takto sa každý choval? Veď to je hanba a je to napľutie do tváre. Absolútne chrapunstvo. A Robert Fico je ten, čo posledný môže hovoriť o tom, že jak on by to chcel a jak on má vôľu. A prepáčte, my nebudeme nikomu sa doprosovať, že prosím ťa, Robert, mohol by si prísť do roboty zajtra? Peťulko, Pellegrini, prosím ťa, príď do roboty. Nie. Toto je ich zákonná povinnosť ísť do tej roboty. Preto predkladáme 30 podpisov, preto do 7 dní predseda Národnej rady musí zvolať schôdzu a ja očakávam, že tu budú nastúpení všetci do jedného. Lebo tu sa ukáže, kto komu záleží na Slovensku. Takto dôležité zákony o zdravotníctve, o tom, že minister zdravotníctva tu príde prosiť, jediný z celej vlády, ani premiér, ani minister financií, jediný minister zdravotníctva príde prosiť všetkých poslancov, aby hlasovali o dôležitom zákone o zdravotníctve. Jasné, jasné, pán minister, bez problémov, predradíme, schválime. Ale zrazu, keď zacítia, hops, dovolenky, hops, leto, teplo. Žiadny minister zdravotníctva, žiadne zdravotníctvo, žiadni pacienti. A potom sa tu sťažujeme, že nám nefunguje zdravotníctvo, že nemáme objednávkový systém, že ľudia čakajú dlho na lekárov. Je to veľká hanba a očakávam do 7 dní, že bude zvolená schôdza, ideálne zajtra. Nie je to jedno, či je víkend, či je piatok, či je sviatok. Zajtra všetci do roboty a hlasovať. Lebo ľuďom treba pomôcť. Toto je obrovské chrapunstvo. Prepáčte. Pozrite sa. Ukážu ľuďom na Slovensku, ako to myslia vážne so svojimi slovami. My tu budeme a my budeme hlasovať za otvorenie schôdze. A budeme poctivo rokovať a hlasovať o všetkých bodoch. Áno, tie, čo sa nám nepáčia, budeme proti. Ale za dobré zákony budeme hlasovať za. A to, že oni si chcú robiť dovolenky, alebo že oni neprídu do roboty, alebo budú vyťahovať karty, budú obštruovať, nebudú sa prezentovať, to nech potom im spočítajú ľudia vo voľbách. Nech si ľudia povedia, kto ich zastupuje v parlamente a kto pre nich niečo robí. Toto ja nechávam na ľudí na Slovensku, aby to zhodnotili. 39. budú mať tú možnosť, lebo raz za 4 roky môžu ľudia rozhodnúť a majú tú silu tých poslancov buď poslať do parlamentu, alebo si ich stiahnuť naspäť, aby zažili, čo to je obyčajný život obyčajných ľudí. Čiže ja to nechávam na ľuďoch. Ja by som iba možno zopakoval vašu otázku, lebo nebola počuť, čo ste sa pýtali pre tých ľudí, ktorí pozerajú live. Ste hovorili, že SAS sa vopred už vyjadrila, že aj keď bude mimoriadna schôdza, nepodporia jej otvorenie. To je samozrejme na svedomí každého jedného poslanca alebo politickej strany, ale SAS sa počas tých troch ťažkých rokov, kedy mala pomáhať koalícii, správala ako vyslovene sebecká strana, ktorá hrala len na seba, na svoje vlastné percentá. My neočakávame, že oni urobia čokoľvek v prospech obyčajných ľudí. Oni robia politiku len v prospech pár desiatok mimoriadne bohatých ľudí a v prospech samých seba, takže od nich neočakávam ja osobne, že by pomohli, ale očakávam, že zvolanie mimoriadnej schôdzy, alebo za zvolanie, zaprezentujú sa aj poslanci za Sme rodina, očakávam, že sa zaprezentujú demokrati. Nemôžeme sa tu tváriť, že sme demokrati a správame sa totalitne, že zoberieme jednej časti poslancov možnosť, aby si uplatnili svoju zákonodárnu iniciatívu, to, čo spravili páni demokratov, keď sa
pridali k mafii a k fašistom pri tomto návrhu. A ja osobne si myslím, že Robert Fico išiel do toho najmä preto, lebo čo teda mám svojich zvedov v Smere, tak čo ich najviac mrzí v celej volebnej kampanii a v týchto mesiacoch je jedno číslo, ktoré sa skladá z troch čísli, za to je 500 eur. Jednoducho vedia, že jeho hra, kde chce 3 roky, robí, že maximum preto, aby dosiahol čo najnižšiu volebnú účasť, aby došlo povedzme 50% ľudí k voľbám, tak tá 500 eurovka odmena pre ľudí, ktorí prídu voliť, mu celú túto jeho hru môže pokaziť. On si to veľmi dobre oskúšal vlastne na referende, ktoré tu bolo, neviem, či v januári, či februári, kde prišlo 27% zo všetkých voličov. A preto Ficovi vyhovuje stlačiť volebnú účasť, najmä teda tých demokraticky cítiacich ľudí, čo najnižšie. Ideálne, aby prišlo voliť 50% ľudí, lebo 27 z 50% je veľmi slušná väčšina a vie bez problémov s tými ľuďmi, ktorí prišli počas referenda hlasovať, zložiť de facto vládu. Na zdravičku ináč. Takže Fico sa veľmi 500-ky bojí, o to viac my si za týmto návrhom budeme stáť, o to viac platí náš verejný prísľub, že bez ohľadu na to, ako zahlasujú, lebo aj o tej 500 eurovke sa malo hlasovať, a aj keď na konci zahlasujú, alebo teda neumožnia hlasovanie, tak o to viac bude platiť náš verejný prísľub, že do vládnej koalície po voľbách vstúpime len vtedy, keď sa všetkým ľuďom, tým miliónom ľudí, ktorí prídu voliť, vyplatí 500 eur bez ohľadu na to, samozrejme, koho tí ľudia volili, lebo za urnu sa im, či za plentu sa im nikto pozerať nebude. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli na tlačovú konferenciu a ešte raz pozývame našich kolegov a kolegyne, ktoré si sami sebe schválili voľno s tým, že ho majú platené 5000 eur mesačne, aby láskavo prišli do roboty, lebo je to neodrobená robota. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.